Nastal vo vašom živote čas riešiť nové bývanie alebo nejakú výzvu? Vítajte v Prešove na ulici Kvetnej a za mnou takýto rodinný dom a za ním šesťarový podzemok, ktorý je určený na individuálnu bytovú výstavbu. Tak vám to tu trošku ukážeme. Sme momentálne na prízemnom podlaží tohto domu. Je tu krásna vstupná chodba, z ktorej sa dostanete do kúpeľne. Je tu takisto taký maličký špajzík. Tadiaľto sa dostaneme do kuchyne. Pôvodne to boli dve oddelené miestnosti, ale rekonštrukciou sa z toho robila kuchyňa spojená s obývacou miestnosťou. Tak toto by bolo prízemné podlažie. S tým, že... niečo som zabudol, poďte, ukážem vám. Predstavte si, že v tomto dome sa takisto nachádza aj bazén. Presúňme sa od bazéna ďalej. Tu sa nachádza taká chodbička, ktorá slúži aj ako vchod z dvora, kde sa dajú parkovať autá. A teraz sa presunieme na druhé podlažie domu. Vy vybehnite, ja idem za vami. A nakoniec sme šťastne dorazili na druhé podlažie rodinného domu, kde sa nachádza na tejto strane presvetlená veranda, ktorá má okná na ulicu. A tu na tejto strane sa nachádzajú 3 obytné izby a plus takáto menšia izbička. Zastávaná plocha tohto rodinného domu je 154 m2. Dom prešiel čiastočnou rekonštrukciou a momentálne náklady na bývanie sú vo výške 150 €. Bazén, ktorý bol pristavený v roku 1994, je plne funkčný a určite pri troške starostlivosti poslúži na spestrenie letných dní. Vykurovanie a ohrev je zabezpečený plynovým kotlom. Konštrukcia domu je tehlová. Rozdelenie domu na spodnú dennú a vrchnú nočnú časť je priam ideálne. Dole kúpeľňa z WC, kuchyňa s obývačkou, hore 4 obytné izby, veranda a vstup na povalu. Za domom je priestranná terasa a takisto garáž. Tak schválne, viete, koľko je dnes stavebných pozemkov v Prešove s vyriešenou prístupovou cestou a s ideálnymi rozmermi? Za týmto domom takýto jeden je a určite to netreba pri tejto ponuke brať na ľahkú váhu. Moje meno je Matúš Vetrecina, ak sa vám táto ponuka páčila, neváhajte ma kontaktovať telefonicky, e-mailom alebo prostredníctvom sociálnych sietí. A takisto nezabudnite odoberať tento kanál, aby ste mohli vidieť všetky novinky v ponuke čo najskôr.